poďme sa pozrieť, priatelia. 4 jednotky. Podľa mňa by sme niečo dali. To je super. Vyskúšaš si to? To je super. Ja som chcela, ale ja s Ďurom som si to chcela. A Ďuro nechce. Aha, Ďuro nechce. No tak to, potom na to treba dvoch. No, tak, tak na budúce. Tak to... Dobre, dohodnuté. Vlastne Robo povedal, že to je jeho srdcovka. Tak Robo, poď ukázať. Ale poď, ja to neviem tancovať. Výborné. No poď. No poď. A čo si, ja to neviem tancovať. Helenka, čo ideme robiť? Ja neviem. Však iba nám musíte poslať hudbu pustiť. Áno. Pýtal som sa Helenky. Počkaj, že pod lopatkou, jedna ruka pod lopatkou a druhá, že zakliesnená, zakliesnená. Počkaj, ale kto má pod lopatkou čo? No ty máš ruku pod mojou lopatkou. Poď, Robo, ty ale, ty si ale hlata. Ty ale pozri ten postoj. Asi ma musíš prehnúť, nie? Nie, počkaj, nie, vieš, čo oni robia? Vieš, čo oni robia? Vieš, čo oni robia? Počkaj, vieš, čo oni robia? Tak je to, že tak cúvajú, že takto idú, tak toto. Kam ideš, neutekaj mu. Nechávaj ma tu samého. Robo, jemne, jemne. Jednou rukou, no. No, rob niečo. Počkaj, pojďme takto už dozadu. Bože, vám to sekne. No. A zakloníme a to bude koniec krásny. Dámy a páni, takto to vyzerá. Bez predošlého tréningu okamžite svetová kvalita. Takto máme radi. A hodnotíme! Helenka, Robo, krása!